Krajská rada strany Smer sociálna demokracia v Žiline sa zaoberala situáciou v zdravotníctve v našom kraji a skonštatovala, že situácia je naozaj hrozivá a hrozí kolaps zdravotníctva a predovšetkým poskytovania zdravotnej starostlivosti v Žilinskom kraji, teda nie len v štátnych nemocniciach, ale aj v nemocniciach samosprávneho kraja. Dovoľte, aby som vám povedal zo pár informácií, pretože ministerstvo o týchto veciach nie veľmi rozpráva a môj kolega, pán podpredseda Krajskej rady, pán Choma, doplní, ako ministerstvo manipuluje a sa snaží manipulovať s informáciami. Pre vašu informáciu, Žilinský samosprávny kraj má 4 nemocnice, to je nemocnica v Čadci, ktorá je najväčšia mimochodom naša nemocnica, potom v Dolnom Kubíne, v Liptovskom Mikuláši a v Trstenej. V Dolnom Kubíne nebudeme v prípade, že dôjde k naplneniu výpovedí, ktoré podali naši lekári, tak bude ohrozená akútna zdravotná starostlivosť a práve predovšetkým na oddeleniach anesteziologicko-intenzívnej medicíny a rovnako aj na rentgéne. A úplne nefunkčné bude oddelenie interné neurologické a ortopedické. V Liptovskom Mikuláši to bude rovnaké s tým, že úplne nefunkčne sa stane gynekologicko-pôrodnické, chirurgické, traumatologické oddelenie a rovnako, ako som hovoril, oddelenie anesteziologické a rentgen. V Trstenej dôjde rovnako k nefunkčeniu gynekologického a novorodeneckého oddelenia a v režime obmedzenej prevádzky budú poskytovať svoje služby na internom a detskom oddelení. No a Čadca budeme mať problém rovnako s anesteziologickým oddelením, gynekologicko-pôrodnické chirurgické oddelenie a nefunkčné bude úplne neurologické oddelenie. V číslach je to nasledovne. Z celkovo 279 lekárov, ktorých máme v nemocniciach Žilinského samosprávneho kraja, podáva výpoveď 144 lekárov, čo je v percentuálnom vyjadrení 52% lekárov. Pre porovnanie, v štátnych nemocniciach, ktoré sú na území Žilinského samosprávneho kraja, to je fakultná nemocnica v Žiline, z 233 lekárov podalo výpoveď 115, čo je 49,33%, čo je najviac. Fakultná nemocnica Ružomberok z 225 podalo 61, čo je 27%. A v univerzitnej nemocnici v Martine zo 434 podalo 14, čo je iba 3,2%. Čiže z celkového počtu 892 lekárov v štátnych nemocniciach na území Žilinského kraja podalo výpoveď 190, čo je 21%. Z tohoto je jasne vidieť, že je ohrozená zdravotná starostlivosť v prípade, že títo lekári výpoveď nestiahnu a najviac budú ohrozené práve nemocnice Žilinského samosprávneho kraja, pretože výpoveď dalo až 52% lekárov, pričom celý tento stav nespôsobil Žilinský samosprávny kraj, ale spôsobil to ministerstvo a táto vláda nezodpovedným prístupom k zdravotníctvu. A to, ako komunikuje s médiami a snažia sa manipulovať cez vedenia nemocníc, by som poprosil môjho kolegu, aby spomenul informácie, ktoré presiakli z ministerstva zdravotníctva o tom, ako komunikovať v prípade výpovedi. Nech sa páči, pán podpredseda. To, že pán minister má naozaj obrovský problém s nemocnicami a s výpovediami lekárov, je naozaj pravda. Tak ako povedal aj predseda krajský, je to obrovský problém. Ak sme cítili komunikáciu pred mesiacom od pána ministra, že všetko je v poriadku, však od 1. novembra sa vlastne nič nestane, lebo sme na to pripravení. Toto naozaj si vo svojich archívoch vy môžete nájsť, kdokoľvek iný to môže nájsť, preto takýmto spôsobom to bolo komunikované. Dnes už je tá situácia zásadne iná, aj po včerajších vyjadreniach z tlačovky pána ministra, ktoré som samozrejme sledoval, je už tá retorika úplne iná, už je nesmierne opatrná, z pohľadu takého, že áno, uvedomujeme si, môžu byť odložené niektoré výkony, operácie sa môže stať, že budú robené až v januári, ale to je skutočne len taký ľahučký odvar toho, aká naozaj tá situácia je.
Unikla informácia z ministerstva, akýsi manuál, akým spôsobom majú zamestnanci ministerstva komunikovať všetky tieto veci, kde sa jasne odporúča, akým spôsobom komunikovať, teda, že už nie trvať na tom, že všetko je v poriadku, ale že už treba priznávať. Za druhé, že treba rozlišovať, či hovoríme o lekároch alebo odborároch. Lekárov si treba chrániť, odborárov treba haniť. Pritom majú obidvaja úplne zhodné a identické podmienky. A takisto je tam inštruktáž o tom, ako treba novinárov a médiá informovať o tom, že neurčovať alebo nehovoriť o tom, ako sú pripravení na zastúpenie v jednotlivých profesiách alebo v odbornostiach tí lekári. To znamená, budú sa hovoriť stále len čísla, áno, máme pripravených, ja neviem, ďalších 300 lekárov, ale už nikto nepovie, že tam je len možno jeden anesteziológ a 280 všeobecných lekárov. Teraz preháňam, ale len pre názornosť. Čiže takéto priamo inštrukcie sú v týchto manuáloch uvedené. Táto tlačovka aj tieto informácie naozaj sú len preto, aby sme upozornili, že tá situácia je naozaj nesmierne vážna. Od prvého sa môže naozaj stať, že aj sa reálne stane, o tom sme dnes hlboko presvedčení, ak sa za 3 dní nič zvláštne nestane, že nastane kolaps najmä krajských nemocníc v Žilinskom kraji. Čiže Krajská rada strany Smer sociálna demokracia v Žilinskom kraji jednoznačne skonštatovala, že stav je hrozivý a že hrozí kolaps poskytovaní zdravotnej starostlivosti. Rovnako skonštatovala, že transformácia, ktorá je pripravená zo strany ministerstva a ktorou ministerstvo donútilo aj vúckarské nemocnice transformovať, je zlá a je potrebné ju zastaviť. Preto môžeme tak obrazne povedať, že minister začal operovať slovenské zdravotníctvo bez stanovenia správnej diagnózy a v súčasnosti sa pacient na operačnom stole dostáva do pozície, že zomiera. V takom stave je v súčasnosti zdravotníctvo na Slovensku a tu v Žilinskom kraji. Preto najdôležitejšou vecou je najskôr vyriešiť financovanie, čo táto vláda nezvládla, pretože 129 miliónov eur dala menej len v tomto roku do zdravotníctva, čoho dôsledkom je aj to, že lekári žiadajú, aby boli urobené úpravy aj v odmeňovaní a odstranené predovšetkým deformácie pri financovaní zdravotných výkonov. To je aj jedna z požiadaviek lekárov, ktorí podali výpoveď. Krajská rada preto odporúča poslancom strany Smer sociálna demokracia v krajskom zastupiteľstve Žilinského samosprávneho kraja, aby vzhľadom na to, čo sa deje v zdravotníctve, urobili všetky kroky k tomu, aby sa zastavila transformácia. Začali sme rokovať s lekármi, pretože podľa čísel, ktoré som uviedol, až 52% lekárov v našich krajských nemocniciach dalo výpoveď, by došlo ku kolapsu, tak aby sme jednoducho zastavili túto transformáciu. Táto vláda nemá morálne právo pokračovať v transformácii a preto vyzývame aj vládu, aby zastavila transformáciu, pretože budú predčasné voľby, nebude ju môcť dokončiť a naviac zanecháva tú katastrofu v tom, že nebude poskytovaná zdravotná starostlivosť tak, ako má byť. Čiže toto je posolstvo Krajskej rady, Smer sociálna demokracia, čo sa týka zdravotníctva. Nemocnice Žilinského samosprávneho kraja poskytujú zdravotnú starostlivosť pre viac ako 330 000 obyvateľov. Keď si zoberiete, že celkom je v našom kraji 680 000 obyvateľov, tak je to polovica pacientov, ktorých v podstate obsluhujú naše nemocnice. Ako som spomínal, najväčší počet výpovedí je práve v našich nemocniciach. Pre vašu informáciu je to v Kysuckej nemocnici celkom 22 lekárov, v nemocnici Hornohoravskej v Trstenej je to 25, v Liptovsko-Oravskej je to 54 a v Dolnokubínskej je to 45, čo je dovedná 144 lekárov. Čiže keď si to spočítate, tak je to plus minus rovnaké číslo, okolo 50% v našich nemocniciach. Čo je viac v porovnaní ako v štátnych nemocniciach, ktorých je to, ako som spomínal, len 21%. A z toho je vidieť, že je tu jasná snaha
diskriminovať, ale predovšetkým ohrozovať vúckarské nemocnice a protežovať možno aj svojím spôsobom tie štátne nemocnice, pretože dnes už sú nižšie platby do našich nemocníc za porovnateľné výkony, ktoré robíme v našich nemocniciach. Len pre príklad, za jedno lôžko hospitalizáciu na internom oddelení v našich nemocniciach sa dnes platí od 360 do 380 eur. V štátnych nemocniciach je to porovnateľný výkon vyše 700 eur. V súkromných nemocniciach podľa našich informácií je to aj dvojnásobok viac ako v našich nemocniciach, aj trojnásobok. Preto sme prví boli tí, ktorí sme kričali potom, aby sa najskôr zmenilo financovanie, až potom sa menila právna subjektivita, pretože ak právna subjektivita sa zmení pri tomto financovaní, nič iné sa nestane, len to, že nemocnice sa stanú ľahkou korisťou pre veriteľov a je to začiatok privatizácie. Nehovoriac o tom, že vúckarské nemocnice neboli odĺžené, podotýkam, neboli odĺžené tak, ako boli odĺžené štátne nemocnice. A z tohto pohľadu hrozia aj hospodárske škody Žilinskému samosprávnemu kraju, pretože bude nútený prenášať tento dopad na obyvateľov v iných kompetenciách, čo zásadne odmieta Krajská rada strany Smer sociálna demokracia. Ste aj predsedom samosprávneho kraja a budete iniciovať aj zastavenie transformácie z vášho postu? V každom prípade my sme už ako poslanci Národnej rady spoločne predložili návrh na zastavenie transformácie v parlamente. Na majovom zasadnutí bohužiaľ to nebolo schválené. Pokúšali sme sa o toto zastavenie transformácie opäť na tejto poslednej schôdzi. Bohužiaľ takisto súčasná vládna koalícia to nepodporila. To znamená, preto v súčasnosti dávame aj toto odporúčanie z pozície Krajskej rady ako najvyššieho politického orgánu tu v kraji pre poslancov v zastupiteľstve krajskom, aby urobili všetky kroky k tomu, aby transformácia bola zastavená a nebolo ohrozené poskytovanie zdravotnej starostlivosti, pretože celý tento stav nespôsobili ani poslanci, ani predseda Žilinského samosprávneho kraja, ale spôsobila to táto politika vlády Ivety Radičovej a ministra zdravotníctva pána Uhliarika. To znamená, že ak by teda prešla takáto zmena zastupiteľstvom ŽSK, že by sa zastavila v Žilinskom kraji v župných nemocniciach transformácia, čo by to znamenalo? Bude to znamenať, že bude pokračovať súčasný stav, že budú príspevkovými organizáciami naďalej a budú si plniť svoju úlohu ako doposiaľ a budeme sa domáhať voči štátu, aby boli rovnako odložené ako štátne nemocnice. A čo je dôležité, vstúpime do rokovania s lekármi, ktorí dali výpoveď, tak, aby sme sa s nimi mohli dohodnúť a ponúknuť im možnosti na stiahnutie tejto výpovede, pretože my sme od začiatku na ich strane. Naši lekári, naše nemocnice sú jednoznačne diskriminované platbami zo zdravotnej poisťovne oproti ostatným nemocniciam, či už štátnym, alebo súkromným nemocniciam. Čiže náš záujem je rovnaký ako záujem našich lekárov a hovoríme aj ako pacienti, pretože my sme rovnako potenciálni pacienti, ktorí sa cítia byť ohrození tým, čo v súčasnosti spôsobil minister Uhliarik v zdravotníctve. Môžeme ešte, keď už hovoríme o tej plnej zodpovednosti, v prípade, že nastane situácia a výpovede budú platné a prestanú lekári fungovať, v prípade, že by, berme to hypoteticky, že by nastali aj tie najtragickejšie záležitosti, že by pacienti aj zomreli kvôli nedostupnej zdravotnej starostlivosti, kto prevezme zodpovednosť za toto? Jednoznačne, ako som povedal, tento stav spôsobil minister zdravotníctva pán Uhliarik a vláda Ivety Radičovej, ktorí neboli ochotní počúvať, keď sa jasne hovorilo, že najdôležitejším problémom je financovanie, ktoré je treba vyriešiť, až potom transformácie. Toto sa nevyriešilo a celú zodpovednosť sa snažia teraz nejakým spôsobom zahmlievať, prenášať na niekoho iného, tak ako krajský podpredseda Choma spomínal, jednoducho zodpovednosť jednoznačne na nich. Ale dnes sa nemôžeme hrať na to, kto akú má zodpovednosť.
Našou povinnosťou je, aby sme urobili všetko preto, aby sme tomuto predišli. Preto Krajská rada prijala tento záver, ktorý odporúčila poslancom v zastupiteľstve najbližšom pripraviť podklady tak, aby sa transformácia zastavila a vstúpiť do rokovania s lekármi, aby sme jednoducho zabránili kolapsu, ktorý je tu jednoznačný z hľadiska výpovedí. Takže samozrejme, že to bude na individuálnych rokovaniach s jednotlivými lekármi, ktoré budeme absolvovať v rámci našich možností časových, ale otázkou bude normálna diskusia na tému, ako stiahnete výpovede, čo za to chcete, ako si predstavujete. Pre nás je ale nesmierne potrebné, aby sa odstúpilo od transformácie ako takej. Lebo toto nemá budúcnosť, toto nie je košier ani fér. A nie je to ani, ako už bolo niekoľkokrát povedané, nie je fér ani to, že prečo štátne odlžené a fučkárske neodlžené. Ale stále sa motáme okolo toho istého problému, jednoducho to stále je o tom istom. A viete, aj tí lekári, oni sú normálni a podľa mňa slušní ľudia. To, že im ide o dobrú vec, to je korektné. Ja by som to nebral ani z ich strany ako vydieranie. Jednoducho snažia sa dosiahnuť to, čo chcú dosiahnuť a v rámci tých svojich podmienok ten plat je až úplne na poslednom mieste. A to všetci ste mali možnosť vidieť už niekoľkokrát. Je to predovšetkým o transformácii, je to o iných podmienkach. Ja doplním pána krajského podpredsedu. Sú tu 4 podmienky, ktoré si dali lekári, s ktorými aj my súhlasíme, pretože od začiatku pri riešení problému v zdravotníctve sme aj mnohými uzneseniami v zastupiteľstve Žilinského samosprávneho kraja žiadali tieto veci vyriešiť. Čiže je to zastavenie transformácie. My sme boli prinútení pripravovať transformáciu rovnako ako štátne nemocnice. Čiže to je jedna z podmienok. Potom ďalšia z podmienok je zmeniť systém financovania. To hovoríme od začiatku, aby sa zmenil systém financovania, pretože tento deformovaný, netransparentný systém financovania. Naviac v čase, kedy Iveta Radičová ako predsednička vlády pompezne zverejňovala všetky zmluvy, ktoré súvisia s obchodmi a tak ďalej, tak táto vláda dala výnimku na zverejňovanie zmluv zdravotných poisťovní. My dnes nevieme, aké sú zmluvy v iných nemocniciach, čo je pre nás absolútne nepriateľné. Toto žiadajú aj lekári, aby sa jasne zmenil systém financovania, bol zverejnený a potom na to naväzujú aj svojim ohodnotením, to znamená platmi. Čiže ak bude systém financovania zmenený, bude úplne jasné, koľko je finančných prostriedkov na to, aby sme mohli lekárom pridať. Čiže so všetkými týmito požiadavkami, o ktorých hovoria lekári, my sme už začiatku súhlasili a ich podporujeme. Je tam ešte požiadavka zabezpečiť dodržiavanie zákonníka práce, pretože to je tiež jedna z kľúčových vecí. Totiž nedostatok peňazí produkuje to, že je nedostatok lekárov, práve naopak, ktorí musia veľakrát ťahať niekoľko služieb za sebou a tým nedodržiavajú zákonník práce. Čiže sú to všetko požiadavky, ktoré aj my podporujeme a preto si myslíme, že pokiaľ my pristúpime ako prvý k tomu v našom kraji, že zrušíme túto transformáciu, tak som presvedčený, že to bude naozaj významný posun v dialogu medzi lekármi a nami a že sa pokúsime ich primäť k tomu, aby ich stiahli tie výpovede a my sa budeme snažiť všetky presadzovať voči vláde tak, ako ich oni nadefinovali, pretože je to aj náš záujem ako samosprávneho kraja.